Festival Peugeot. Štýl a kvalita Peugeot teraz za výnimočných podmienok. Len do konca februára. Belgická nehrajúca kapitánka Sabine Appelmansová je belgickou rekordérkou, čo sa týka počtu víťazných zápasov, tak celkovo ako i vo dvojhre. Je veľmi rešpektovanou belgickou športovou osobnosťou v časoch svojej aktívnej kariéry. Dokonca získala dvakrát ocenenie pre najlepšieho športovca Belgicka v rokoch 1990 a 1991. Bola v tejto ankete vyhlásená ako športovkyňa roka v Belgicku. Takže nie len čo sa týka tenisu, ale vôbec v belgickom športe patrí tým najvýraznejším produktom. Ja si ešte spomínam, keď je to mnoho rokov dozadu, ešte keď práve s Rádkou Zrubákovou, ktorá tu predo mnou komentovala prvý zápas. Sme 2 roky trénovali spolu a potom s Katkou Studeníkovou a potom aj neskôr aj s Danielou Hantuchovou, tak si spomínam na to, ako Sabine vlastne hrávala, aká bola nepríjemnou hráčkou, bola to laváčka. My sme ju tak medzi tenistkami a medzi trénermi nazývali, nech sa nikto neurazí, ale nazývali motorová myš, pretože bola veľmi rýchla a veľmi húževnatá. Málo kedy sa stalo, že by ľahkú loptu pokazila alebo že by nejakú darovala. Sabina Appelmansová to ťahla dosť vysoko, myslím, že bola tu niekoľko rokov aj v prvej 20-ke na svete. Myslím, najlepšie ranking mala okolo 16. 15. miesta. 16. miesto je maximálnym umiestnením. Presne tak. A všetky hráčky, ktoré išli proti nej hrať, vedeli, že to na kurte nebudú mať ľahké a nebudú to mať jednoduché. Je dobré, že takáto hráčka s takou obrovskou kariérou, ktorú urobila, sedí na kapitánskej lavičke a myslím si, že dnes je určite smutná, pretože jej tým dnes nevyhral, ale je to podmienené aj tým, aké hráčky v týme má a proti akým superom, s akými kvalitami nastupuje a určite dopredu vedela, že tento zápas bude asi v podobnej režii, ako si to vyvíja. Favorizovanou superkou vyrovnáva na 3-3. Zatiaľ pri svojom podaní nezaváhala. Musela čeliť 2 breakballom. Flipkensová 1. Takže zatiaľ čistým štítom, čo sa týka uhraných vlastných podaní. Obidve hráčky hrajú určite naplno. Vždy je veľká česť hrať za svoju vlastnú krajinu a to myslím, je úplne jedno, že či je rozhodnuté alebo nie. Tým, že je to také vyrovnané, tak myslím si, že to je aj spôsobené 2 faktormi. Jednak tým, že aj keď je belgická tenistka rebríčkovo podstatne vyššie a je z tohto pohľadu favoritkou, tak naopak naša Lenka Hunerová je práve v poslednom období vo veľmi dobrej forme. Myslím, že to je aj tak vyrovnané, je to aj spôsobené tým, že obidve hrajú naozaj veľmi, veľmi rovnako a veľmi podobne. Nemajú ani jedna z nich až také veľké výrazné výkyvy pri svojej hre a dnes je to jasným dôkazom, že tie výmeny sú naozaj veľmi vzácne vyrovnané.
Uvidíme potom aj na záver tohto setu z toho štatistického pohľadu, čo nám ukáže štatistika. Ja si myslím, že sa to bude veľmi približovať rovnakým číslam na jednej a na druhej strane. Flipkensová bez problémov získala 7. hru úvodného setu. Po 27 minútach je stav 4-3 v jej prospech, ale stále je to veľmi otvorená záležitosť. Spomínali práve tie krajiny, ktoré by sme mohli dostať v baráži o postup do prvej svetovej skupiny, tak tento istý problém v podstate zamyslenie má určite aj belgická kapitánka, pretože ona sa samozrejme zamýšľa nad tým, ktoré krajiny si dostanú oni ako baráži o udržanie sa, takže tam to bude samozrejme veľmi zaujímavé a tam to bude tiež veľmi ťažké sa udržať, pretože druhá svetová skupina je tiež veľmi silná. Vieme všetci, že v minulosti to bolo tak, že bola len jedna svetová skupina, kde bolo 16 tímov. A tým, že sa to zmenilo a vytvorili sa dve svetové skupiny, tak ten návrat do tej prvej svetovej skupiny, do tej teda osmičky elitnej je veľmi ťažký. Za stavu 3-4 v úvodnom sete podáva Lenka Wienerová. 20-ročná Košičanka, ktorá 21. narodeniny oslávi 23. apríla. Teda tesne pred Fed Cupovou barážou. Zatiaľ má Lenka Wienerová vynikajúcu efektivitu prvého podania, 82% vyhraných bodov po prvom podaní, ale iba 58% zapojenie prvého servisu. Po druhom podaní to už také úspešné nie je. Máme to momentálne 56% vyhraných bodov po druhom podaní. Toto je práve to, čo z toho štatistického hľadiska vždy rozhoduje, keď je to vyrovnané, tak sa to musí zase niekde otočiť a s týmto má vlastne Flipkensová. Je to tam otočené. Tá má zase po prvom podaní menej výmen vyhratých, ale naopak má po druhom podaní tých výmen vyhratých viac. Vidíme istú diskusiu našej tenistky. Platí to, čo povie empirový rozhodca. On sa v podstate ani neuchýlil v žiadnej veľkej diskusii. Naša Lenka Wienerová to musela rešpektovať. Lopta skončila v aute.
si mohli všimnúť dvakrát za sebou, že belgická tenistka zlyhala pri svojom backhande. Neboli to nejaké veľmi ťažké údery, ani ten servis nebol taký tvrdý, ani predtým v tej predošlej výmene. Lenkin úder na backhand nebol nejaký veľmi ťažký, napriek tomu prišli chyby. To je možno aj taký recept na to, ako sa možno dá ľahšie vyhrať proti Belgičanke. Ale Tretia dvojchyba. áno, nesmú tam byť tieto zlyhania. Lipkensová nemá na konte zatiaľ ani jednu. Lenka potrebuje zvýšiť percento prvých podaní. V tomto prípade tak si výrazne pomohla. Veľmi dobre zarotované, skvele umiestnené. Stále je tá početnosť prvých podaní nízka. Áno, bolo počuť aj taký smiech divákov, ktorí sledujú tento zápas priamo v hale, pretože sa tenistky rozhodli zatrénovať si podrzaný krížny backhand. Desiata nevinútená chyba z rakety Lenky Wienerovej a je tu breakball pre Flipkensovú. To bolo tretí v zápase. Dôležitosť prvého podania. Napriek tomu, že prvé podanie prišlo, Flipkensová výmenu vyhráva a vyhráva tak aj 8. hru. Pri podaní Lenky Wienerovej získava svoj prvý break v zápase a bude podávať na víťazstvo v prvom sete. Áno, tento posledný game Lenke nevyšiel, absolútne nevyšiel. Bolo to spôsobené aj tým, že vo výmenách bola menej aktívna a v podstate prispôsobila sa hre svojej superky. Takéto zápasy sú veľmi dobrou skúsenosťou, myslím teraz pre obidve hráčky, ale hlavne pre Lenku Wienerovú. A zároveň sú aj tým najlepším možným tréningom, pretože jedine v takýchto zápasoch si hráč naozaj môže vyskúšať všetko možné a hlavne tú psychickú odolnosť a stabilitu. Napriek tomuto pokazenému voleju z rakety belgické tenistky si myslím, že od stavu 3-3 je predsa len ona tá, ktorá je dôraznejšia a viac tvorí hru.
Pridala k tomu kvalitné podanie. 40-15 je stav, ktorý prináša 23-ročnej Belgičanke 2 setbaly. Spôsobom odvracia. Vypracovala si veľmi silnú pozíciu na sieti. A s prehľadom kvalitnými volejmi dokončila výmenu. Ešte jeden setbal pre Flipkensovú. Druhý setbal Flipkensová s veľkým šťastím premieňa. Páska výrazným spôsobom pomohla Belgičanke k tomu, aby doviedla túto hru a tým aj set do víťazného konca. Úvodný set trval 38 minút. Flipkensová ho teda vyhráva 6-3. Nemala to však vôbec ľahké s Lenkou Wienerovou, ktorá v podstate bola veľmi vyrovnanou súperkou rebríčkovo oveľa vyššie postavenej Flipkensovej. Vidíme štatistiku prvého setu a čo som spomínal, že tá štatistika bude ukazovať v jednotlivých ukazovateľoch podobné údaje. Je tu. Vidíme, že Flipkensová ale predsa len mnoho lepšie podávala ako naša tenistka. Dôkazom toho sú aj tie dve sa. Myslím si, že v tomto zápase nerozhodujú tak tie víťazné lopty. Videli sme ich celkovo 8. Skôr je to o tom, takisto tie nevinútené chyby, tých je zase na môj vkus dosť veľa na tento set. Predsa len trval 40 minút a nebolo tam veľa gemov, takže je to hlavne o tom, ako tenistky dokázali zvládať práve tie rozhodujúce možno momenty v jednotlivých gamoch a takisto aj koncovku setu a tu sa ukázala predsa len zrelšia belgická tenistka. Pomohla si práve tým spomínaným lepším podaním a pomohla si aj možno takou väčšou rozvahou pri niektorých úderoch vo výmenách. Druhý set bude otvárať svojim podaním 20-ročná Lenka Wienerová. Úplná petkapová debutantka. Je vôbec prvý zápas, tak čo sa týka dvojhry, ako i štvorhry, samozrejme je to jej úvodné vystúpenie tejto najprestížnejšej ženskej tenisovej tímovej súťaži sveta. Krásny backhand. To je Flipkensovej veľká zbraň. Uvidíme Žanetu Husárovú, ktorú sme už tiež spomínali, že teraz nie je v tíme. Tak ma napadá teraz rok 2003, keď sme hrali zápas proti Nemecku na ich pôde. Žaneta bola operovaná na meniskus a napriek tomu, že bola po operácii a nemohla hrať, tak do Nemecka pricestovala a bola tam s nami. To bolo úplne perfektné pre celý tým. Aj panovala taká veľká eufória práve z toho čerstvo vybojovaného titulu v roku 2002. Takže vlastne sme tam mali 5 hráčiek, 4 oficiálne nominované a Žaneta, ktorá tam bola s nami ako taká posila.
slovenská tenistka naozaj vynikajúco. Naša tenistka je, som ja z pohľadu tenisového trénera mal hľadať možno niektoré veci, ktoré by sa mali zlepšiť, alebo kde má rezervy, tak si myslím, že je to veľká bojovníčka, ale myslím si, že je chýba trošku väčšia kreativita a tvorivosť na kurte. A možno aj tak väčšia zbraň v nejakom tom údere. Myslím si, že veľa výmen, veľa lôb dokáže vďaka veľmi dobrému pohybu. To, že má forehand lepšiu, bolo vidieť aj teraz, ale myslím si, že stále ešte nie je to ten úder, o ktorý by sa mohla oprieť. Hovorím to preto, lebo jej rebríčkové postavenie 176. hráčka je samozrejme jej najlepšie, ale keď sa chce posúvať ďalej, tak musí na mnohom ešte popracovať a toto je práve úlohou aj trénerov na Národnom tenisovom centre, ktorí určite vedia a pracujú na tom. Opäť aktívna hra Lenky Wienerovej, ktorá prináša svoje ovocie v podobe odvrátenia 2 breakballov. Určite iba aktívnou hrou sa dá uspieť proti Kirsten Flipkensovej. V tomto smere musí stabilizovať svoj výkon a byť konštantnejšia. Opäť výborná práca, tentoraz na podaní. Prvé ESO. A tretí fixing za sebou pre Lenku Wienerovú, ktorá má výhodu v úvodnej hre druhého setu. Záver prvej hry v podaní Lenky Wienerovej už bol presne taký, aký si predstavujeme, a toto je jediná cesta k tomu, aby mohla Flipkensovú viac potrápiť a ešte výraznejšie zdramatizovať tento duel. Momentálne je rebríčkovo 4. najlepšou slovenskou tenistkou, takže v podstate máme k dispozícii rebríčkovo absolútne najsilnejší možný tím. Lenka Wienerová predstihla Kristínu Kučovú, tej momentálne patrí 193. miesto, ako v slovenskej 5. Slovenskou 6. je momentálne jej staršia sestra Zuzana Kučová, tej patrí 214. miesto. Gajdošová je momentálne už reprezentantkou Austrálie, tej patrí 90. miesto vo svetovom rebríčku. Zhodou okolností, keď spomíname Jarku Gajdošovú, tak práve v roku 2003 v tom štvrťfinále proti Belgicku na ich pôde sme sa s Tomášom Malíkom rozhodli, že mladú Jarku Gajdošovú nominujeme do zostavy a do týmu, a nakoniec aj nastúpila a vyskúšala si tú Fed Cupovú svoju premiéru. Toto sa je zatiaľ ešte, túto možnosť ešte zatiaľ nemala práve v týme Austrálie. Svojho nového pôsobiska, presne tak, takže bola kuriózna situácia, keď sa loptička ocitla na páske, ale dvakrát tam poskočila. Pozrite sa na to teraz.
nie je veľa tenistiek a tenistov, ktorí by mali možnosť reprezentovať viacej krajín. Teraz má veľmi rýchlo napadá samozrejme Martina Navrátilová, ktorá reprezentovala Československo a Spojené štáty americké. Tá mimochodom vo Fed Cupe nastúpila 18 krát do dvojhry a 18 krát vyhrala, má skóre 18-0. To je jedna z najimpozantnejších Fed Cupových bilancí. Nemá síce najviac víťazstiev, ale 100% bilanciu a vo finále hrala 6 krát a vyhrala 12 dvojhier, takže to sú naozaj úžasné čísla. Áno, myslím, že Martina Navrátilová patrí jasne medzi tie najväčšie postavy ženského svetového tenisu a je to obrovská legenda. Myslím, že nie je nič, čo by mohla Martina Navrátilová povedať, že nevyhrala. Od Fed Cupu počnúc. Mám pocit, že Roland Garros jej chýba. To neviem, ale myslím, že Roland Garros vyhrala tiež práve vtedy, keď mala tie najlepšie roky a v každom prípade je to jedna určite z najlepších tenistiek v celej histórii. A čo sa týka dlhodobej výkonnosti, málo ktorá hráčka vydržala tak dlho na absolútnej svetovej špičke. Ďalšia breakballová príležitosť pre Lenku Wienerovú. bolo by dobre, keby sa jej to podarilo, lebo by sa dostala do vedenia už trošku výraznejšieho. Predsa len v prvom sete to bolo stále na hojdačke do stavu 3-3. Štvrtú breakballovú šancu v zápase Lenka Wienerová premieňa. Dopracovala sa teda k prvému breaku. Na začiatku druhého setu vedie 2-0. Po tom, čo stratila ten prvý pomerom 3-6, je to ideálna odpoveď. Zvýšila početnosť prvých podaní. Dostala sa už na 67%, čo sa týka úspešnosti podielu prvého podania. Teraz je treba potvrdiť nadobudnutú výhodu.
Diváci sú určite veľmi spokojní. A ja sa teraz vrátim ešte k tomu, že sme spomínali Martinu Navrátilovú a jej titulu na Roland Garros, tak aby sme nezostali divákom nič dlžní, tak ho vyhrala dvakrát. V roku 1982, keď porazila Andreju Jagerovú, a v roku 1984, keď zvíťazila nad tiež obrovskou a veľkou legendou Chris Evertovou, Lloydovou. To, čo Martine Navrátilovej zisku jej možných titulov chýba, je určite olympiáda, ktorú nezažila. Predsa len začala sa hrať až v roku 1988, keď ju vyhral vlastne po tom opätovnom zaradení aj náš Miloš Mečír. V Soule pod roku 1988, vtedy spoločne so Šteffi Grafovou triumfovali na olympijských hrách. Jasne.